Richardo Brodka versus Marek Dolanský. Po jednom miláčikovi domáceho publika je tu druhý miláčik, a to Rišo Dobrodka. V tomto zápase môže hrať svoju rolu aj vekový rozdiel, pretože teraz do modrého rohu nastupuje o 9 rokov mladší Marek Dolanský. 19 rokov, no 26 zápasov. Tak, teď jsem to chtěl říct, že zase jsme v situaci, kdy je borec mladší a má víc zápasů než ten starší, a v 19 letech mít 26 zápasů, to je dobrá nálož. Marek Dolanský právě nám nastupuje, jak říkám, 26 zápasů, 12 výher, 6 proher, 18 remíz, je to vůbec možný, 8 remíz podle mě. Doralkin Kežmarok. Je to možné, že Rišo si takýchto mladiacov vyberá, pretože má proti sebe opäť mladého supera. Po 18-ročnom Kuhalovi prichádza 19-ročný Dolanský. Áno. No a proti ním bude Richard Tapač Dobrodka, místní miláček, jak si říkal. A opäť teda... Tak to je naozaj klen od Banskej Bystrice, čo sa týka bojových športov. Tento prestriedal či už v karate, v tajskom boxe. Ale Gapačovi sa ešte dostaneme, teraz sa pozeráme na nástup do modrého rohu. Mladý Marek Dolanský. Jinak, jak se říkal na začátku, vracíme si ke K1, 3x3 minuty, 10-uncové rukavice. A váha je 63,5 kg vypsána. A v tejto váhe sa predstaví aj Apač. Tu sa na neho pozeráme. A túto nástupovku si môžete vychutnať spolu s nami. Toto je to, o čom to je. Přesně tak, říkali my jsme to, je to show. Kromě toho zápasu je to show, a kterou si musíte mět užít, to musíte mět prodat. Marišo Dobrodka na DFN 2 sa predstavilo rovnako K1 proti Anatolí Kuhalovi, pre ktorého to bola premiéra. V profibojovom športe Rišo Dobrodka, viacnásobný majster Slovenskej republiky v športovom zápase Kumite, víťaz univerzitných európskych hier, šampión SMTA ligy v Muay Thai, a cez to všetko je tu ešte jedna odrážka, vegán. Hej! Zaskočilo ťa. No to nie, ja som tvrdě proti vegan, teda, nebo ne proti vegan, ale masový typ teda. Takhle. Tak máš jasného favorita v dnešnom zápase? Ale to ne, o tom to není. O tom to nie, je to naozaj o kvalite, ktorú sme videli aj v predchádzajúcich 4 zápasoch, a myslím si, že na kvalite nestratí ani tento 5. duel. Dracula Moravčík. Tak uvidíme, jestli Apač dokáže udržet vítězství v červeném rohu, který je dneska neotřesitelné. V červeném rohu se... Ano, představí Rišo Dobrodka, další zápas je tam potom Grudka Mikula, Krivák Dubský. Pre tých, ktorí si na zapojí neskôr, treba povedať, že naozaj dnešný večer má až 13 zápasov. 11 v rámci thajských pravidel, 2 v rámci K1, a toto je ten druhý pod pravidlami K1. Tak druhý, poslední dnešní večer, vy uvidíte pravidla K1. Tak musím zopakovat, že dnešní gala večer je v nádherné prostoru ministry v Banské Bystrici, který si musí, jak diváci, tak bojovní si užívat naplno. Jediná škoda je, že tu je naozaj obmedzený počet divákov a nemôže si to užiť vypredaná hala. Áno. Ktorá by si takto užívala príchod Riša Dobrodku. Tu si ich môžeme aj porovnať. Teda podobný počet zápasov. Váhovka 63,5 kg. No a najväčší rozdiel je nielen vo veku, teda 9 rokov, ale aj vo výške. 174 cm, 169 cm. To je pořádný rozdiel. Dámy a páni, budeme pokračovať ďalším zápasom. Tento zápas je vypísaný v K1 do 63,5 kg, 3x3 minúty v desiatkách rukaviciach. Poďme si predstaviť oboch borcov. Najprv modrý roh. 19 rokov, 62,6 kg, 184 cm, 26 zápasov, 12 víťazstiev, 6 prehier,
18 remíz za Goraldžim Kešmarok pod vedením trenéra Jozefa Kušmíreka, Marek Dulanský. V červenom rohu 28 rokov, 62,5 kg na váhe, 169 cm. SMTA za rok 2018, víťaz Európskych univerzitných hier v karate za rok 2016. 24 zápasov, 16 výhier, 7 porážok, 1 remíza. Za domácu Banskú Bystricu a Dracula Gym pod vedením Vladimíra Moravčíka. Richard Apáč Dobrodka! Vašim rozhodcom v tomto zápase bude Igor Schmidt. Podľa pravidel K1 3x3 minúty poveli fight, začnete bojovať. Stop zápasa preruší, keď jeden z borcov tromi bodmi na zemi zápasa prerušuje zakázané techniky, lámanie, hádzanie supera. Pozdravte sa do svojich rov. Tak, predstavovačka je za námi a my idem do prvního kola. Podľa podlesku sme samozrejme zistili, na ktorú misku bude naklonená priazeň publika. Presne tak. To bolo úplne jasné. Apač ako miláčik domáceho publika v červenom rohu, ktorý je dnes zatiaľ neporaziteľný. Uvidíme, či to tak zostane aj po piatom zápase. Dobrodka versus Dolanský. Mne sa na Ríšovi Dobrodkovi páči to, že strieda garde. A tady vidíme tú božskou zase zvyčkou převahu Dolanského, ktorý z ní rozhodne bude chtít těžit a dobré high kicky posílá na Apače. Ale máme opäť 50 rukavice, Rišo Dobrodka zbiera body. Přední ruku se pokouší trefa Dobrodka. Vidíme, že Apač je levý guard. Apač paradoxne, síce je nižší, ale pokúša sa o tie high kicky na Dolanského. Áno. Tri pušky k Dolanského. Kopnutí Apačovi nepodařil, ale dobré. Pět, pokus o high kick. Ríšo Dobrodka má veľmi rýchlo tie nohy. Nech už je v akomkoľvek garde. Zázor Dolanský předním round kickem uhlídat Apače. Oba dva borci jsou neskutečně rychlí, tam opravdu bude rozhodovat trefený úder. Sice tých kopov a úderov nie je tak veľa, ale sú veľmi rýchle, veľmi aktívne. Teraz to ale zmenil, to Dobrodka išiel do poriadného. Zakončil strhem, dobře. Oba dva bojovníci více používají nohy než boxerské údery, což je zajímavé. Zdá si podporu Ríšo Dobrodka, keď išiel do tejto kombinácie úderov. Vystriedal spodky a je vrch. Opäť začína spodkem. Dobrý round kick. To brdý round kick. Chvíli sa nám končí prvé kolo. Přesně jak odpovídá jejich váze a zkušenostem, velmi rychlé, tvrdé první kolo, kde byly používány více nohy než boxerské údery. Ja som sa včera aj rozprával s Ríšom Dobrodkom ešte v Brusne, že či vôbec takto študuje svojho supera a tak. Povedal mi jedine, že ani nie, raz sa s ním stretol, že je to šikovný borec.
Čo ma trošku prekvapilo, že tí bojovníci sa až tak nepripravujú úplne detailne, pretože vidíme to aj v rámci dnešného večera, kedy sa 4 krát menil ten súper, tak asi sa nedá úplne tá taktika zamerať len na jedného bojovníka. Není to, to je spíš specifikujem MMA zápasů než stand-upu, kde ty bojovníci se vyprodoločně specificky připravují třeba na wrestlera nebo na bojovníka na zemi nebo na stand-upera. V tom postoji je to přece trošku jednodušší. Pak případná změna. Prvý long kick, tapače. Hned, low kick a za ním high kick. Druhé kolo nám odštartovala výmena kopou a aj výmena úderov. Tady Dolanský zatlačil svého soupeře. Musíme z nás opakovat, že Markovi Dolanskému teprve 19 let, ale teď trefila pač zadní ruku. Velmi tvrdá právačka Ríša Dobrodku, šampion SMC a ligy v Muay Thai. To je takové taktičtější vyčkávání. Teď začal Ríša Dobrodka začal pracovat více rukami a trefuje. Určitě si je vědomý toho, že může využívat více ty spotky. Zatím je v tomto kole Ríša efektivnějším bojovníkem. A tato kombinace byla velmi efektivní. Ale dobrá kombinace Marka Dolanského, dobré kopy. Dobrá zadní. Pěrišové údery mají naozaj obrovskou razanci. A Dolanský začal o něco více kopat v tomto druhém kole. Víceméně celý zápas používá více nohy. Ale teď trefuje. Teď čekal Ríša Dobrodka, že bude počítáno. Chtěl si říct počítání, ale zločí mu to neskoupnou. Plných 30 sekund v rámci druhého kola. Ríša si je vědomý toho, že... Vidíme opravdu tvrdé údery. Pan Dolanský chodí na hodně na blízko s rukama dole, to se měl si vyplatit. Asi 10 sekund tohoto kola. Dobrá otočka, pače. Dobrý sporek, opět. Myslím si, že tyto kombinace velmi silno zavážia aj v tom finálnom výsledku, protože Ríša Dobrodka v tomto druhém kole jednoznačně chytil opraty zápasu. Určitě, určitě. Zauřadovali to, co jsme říkali na začátku druhého kola, že se více kope. Tak najednou Ríša začal používat ruce, trefil několikrát efektivně svého soupeře a hodně s ním otřásl. Koukáme práci trenéru, kdy toho má Maro Dolanský celkem dost. Hej, chodíš 12 pole, nič. Pět. Ne. Dvě ramky Dolanského, kdy se opakovaně pokusil trefit svého soupeře. Ale tady vidíme, ano, tak to byl přední derek na bradu. Který našel. Já si v ten moment Ríšo myslel, že je vybavené. Tak jdeme do třetího kola dnešního pátého zápasu. Pátý zápas dnešného večera a všetko smeruje k tomu, že ten červený rok zostane neporazený. No, uvidíme, předáme ještě 3 minuty tuhého boje. Samozřejmě, může se stát ještě čokoliv. Aj Marek Dolanský načerpal sily. Pojď.
Ale aj na tom pohybe Apača vidno veľkú suverenitu. Celý jednoznačne nádherný podkopnutí Marka Dolanského, ale Ríšiho Dobrodka dostal jednoznačne pokyn, pracuje více rukama už od druhého kola a funguje to na Marka Dolanského. Opět nádherně, přední, zadní. To, čo naštartoval Ríšo Dobrodka v druhom kole, v tom pokračuje, v tom treťom. Marek Dolanský má tvrdou bradu, skazuje a dokáže kontrolovať ty poudere. A je on prefer backfist, pozor. Opět trefené údery rukami. Opět zase. Tak Ríšo spieda tie kombinácie a v každej sa naozaj nájde úder, ktorý prejde. A sú to hrou tvrdé rány. Dolanský ukazuje, že má tvrdou bradu. A aj tvrdý spodok. Tam už tiež toho zniesol viac. Koleno na spodek. Toto koleno. Čiž Maro Dolanský spíše prežíva. Je by trošku skúsiť zatlačiť na Apače. A tieto otočky si... Bere kyslík, Marko Dolanský. Už je vo svojom. Opäť tvrdý spodky. Maro Dolanský hulí na fyzičku. Tvrdá zadní. To už má v rukách Richard Apač Dobrodka a toto smrdí tým, že to môže skončiť ešte predtým. Máme pred sebou ale ešte 45 sekúnd. Maro Dolanský zatím zdrží. Na posledních 30 sekund tohoto zápasu. Mám pocit, že Dolanský už iba počíta. Ale videli sme, ako sa nabudil Janotík v posledných 35 sekundách. Takže možné... jedna rána a je všechno inak. Ale spíš zamieřuje zatím Ríšo Dobrodka, ktorý chce trefiť finálny úder. Ale Dobrodka stále aktívny, vidíme to aj teraz. A to sa líbí, když to tak už nádherná kombinácia. Teď je Ríša Dobrodka tlačí na pilu, aby dostal bojovníka do soupeře do počítání. Toto je už vystupenie Ríša Dobrodku. Ale klobouk dolů před Markem Dolanským, že vydržel tohleto výplatu na konci třetího kola. A červený rok zostáva neporazený. Ríšo Dobrodka s velkým... Viděli jste spoustu věcí už. Tak nebudeme předpovídat výsledku, ale asi všichni tušíme, že tohleto by mělo jít Ríšovi Dobrodkovi. Který dokázal opravdu zatlačit na Marka Dolanského, ale to si musíme smeknout, že to vydržel. Od toho druhého kola tam sa už prejavili naozaj aj tie skúsenosti a aj ten vekový rozdiel tej takej suverenite a rozvahe v tých kombináciách. Tá tvrdosť, hlavne tá tvrdosť taky ukázala z toho Apače. Vidíme tie údery, ktoré padali na bradu Marka Dolanského. Tak sa poďme pozrieť aj na vyhlásenie víťaza tohto zápasu. Dámy a páni, a máme tu koniec 5. zápasu dnešného večera DFN 4. Poďme rovno k výsledkom. 2-0 na body, vyhráva Červený roh, Richard Apač Dobrodka! Domáce publikum, Ministry of Fun Banská Bystrica, ste fantastickí. Dajte prosím vás ešte raz jeden obrovský potlesk. Toto bol nádherný zápas DFN 4. Ríško, poprosím ťa. No, zmenil si prípravu. Videli sme v rohu pána trénera Števa Bohinského, ktorého netreba boxerskému svetu vôbec predstavovať. Tie ruky, čo? Tie ruky dobre. Myslím, že dobre. Určite spíšom tréningy mi pomáhajú. Cítim sa v nich lepšie, sú to rýchlejšie kombinácie, tvrdšie. Takže ďakujem. Pán tréner, ďakujem.
Posledná otázka. Desiatky rukavici K1. Uvidíme ťa niekedy v malých MMA rukaviciach, možno v tajskom boxe? V malých rukaviciach určite. A neviem, čo to bude, lebo zabrdám aj do MMA-ka. Tam mám dva amatérske zápasy. A teda začal som prípravu aj na zemi. A budúcu sezónu by som chcel pozapasiť aj amatérske zápasy v MMA. Takže tie malé rukavice mi chutia. Či K1 alebo tajský, tak pridáme trošku laxie. Možno, hej, uvidíme. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Richard Apaš, Dobrodka, víťaz tohto zápasu.